Čaute, ja som Erik Čaute, ja som Rideriky. a vítame vás od Minecraftu. Je to server. No. Toto je server a tu už máme niečo postavené. Server nebudem spomínať. No, hovor daj čo ty, Rado. Čo? Nič rozprával. Toto je server, nebudem ho spomínať. A už tu máme postavený dom. A ide v ňom o to, že ideme hrať. Však hovor dačo, Rado. Nemám čo. Nemám o čom. O Minecrafte. A čo mám povedať, je to kockatá hra. Ježiši. Jak sa robí kocka? 4 bloky vedľa seba. Teda 4 bloky. Chápem ťa. Ura. Toto je video kde natáčam s Radom. On ešte nemá kanál. Ale mám. Máš? Jak sa volá? Rideriky. Bude v popisku. Nie, nebude. Ale bude. No dobre, no. Díky, zobral som si všetok čo máš. Už nemáš. Pre mňa to je odpad. No, ďakujem pekne. A čo? Bude to 20 minútové video. A čo v tom budeme robiť? Stavať dom, hej. Budeme dostavovať dom. No, nám treba drevo a sklo. A môže sa stať cez tento let's play, že Rada vyhodí. Keď začne napríklad pršať. Hejže, Rado? Čo ty ma chceš vyhodiť? Nie, že teba môže v kľude ten server vyhodiť, lebo keď začne pršať, ne? Čo ma server vyhoní? Vyhodí. Á, dobre. Lebo keď prší, ne? Na tebe to tak blbne. Našiel som kravy. Zabít. Postavíme si ešte aj farmu. Na kravy? Zvierat. Takže mám ich zabíjať, či ne? Ne. No dobre, tak som ich tu nechal. Dobre, idem na piesok. Máš drevo? Ne. Ty chod na drevo, ja idem na piesok ešte. Na ešte pár sklo. A na všetky zvieratá? Čo? Na všetky zvieratá? Tá asi, hej. Dobre. Spýtam, bo neviem. Ja som mentálne retardovaný. Vidno. Ďakujem pekne. A čo dnes chceme spraviť v tomto videu? To sme už povedali. Dobre, ale ešte aj tú farmu, alebo nie? No veď hej. Ale aj dom chceme dokončiť. No. To všetko stihneme? No. Za 20 minút? A keď nie, toto rozdelíme na dve časti. Keď tak to môže byť na 30 minút. No tak to bude na 30 No minút. toto dlho uploaduje. Tak. Dobre, bude to tam 30 minút. A keď to ešte na jednu časť. Si to dokončíme a potom už zase začneme. Dačo iné. Zase na to voda. Dobře. To by Čo? sme mieli. Nič, asi sám hovorím. Pre divákov. Aha, už vidím ten holý strom. Hej. Môžeš ho zrubať. Mhm. So zemňou.
o zeminu. Je trebať piesku. Na čo piesok? Na sklo. Tam hore. Neviem. 50 bude stačiť? Hej. Počkaj, ešte kúsok. Kura. Prečo si ju zabil? Lebo je ďaleko. Ja si to tu pri dome, bo tam je tiež. A to na tomto Aha, mal... ovca. Však na čo, keď už máme posteľ? Nevadí. Na niečo iné. A otázka. Kde chceš mať tú farbu? To ti za chvíľku poviem. Dobre. Iba donesiem ovečku, bo ovečka jedna za mňu ide. Nezobral si ty moje nožnice? Nie. Bo ja ich nemám. A ja ich nemám. Mne sa už minuli. Pozri, či nie sú v mojej Máš česti. ich tu. A neber mi ich. Idem ti ich zaniesť. Kde si? Ja... Išiel si od toho nášho kameňolomu rovno? Počkaj. Aha, vidím ti menovku, dobre. No už. Na 30. Aha, kráva už ide so mnou. Nezabíjaj ich, hej? Môžeme ju ostrihať? Hej. Dobre, dík. Už si ju zbabraj. No, kúkajú. Vypadni. Vypadni. No, kúkaj, už nechce. Erik. Áno. No, 30. Poď sem. No, konečne, poď. Kráva, poď. Kráva. Tam tú krávu môžeš zabiť. Meso. Dobre, zabil som ju. Aj tam tú ďalšiu? Ne? Dobre. Aha, vajco. Čím sa vabia sliepky? Daj mi to vajíčko, prosím. Chcel som ti hodiť meso. Ak chceš, tak ja ťa môžem navabiť tým vajíčkom. Nie, pozor. Počúvaj, zober si máš semeno, Ne. tak potrebujeme na to, aby sme mohli prilákať sliepku. Ježiš, kráva! Idem zabiť pár tráv. Rozsekať. Poď. Kúkaj, už nechce. Vieš čo, nepriblížuj sa ku mne, bo potom nechcú ísť. Aha, dobre. Som odlhol. Nič, žiadne semeno. Tá odstrihaná ovca vyzerá divne. Hejže. Keďže bola holá. No, lebo je holá, ale... Mám semeno? Ja mám tiež biele semeno. Ja som myslel také, ako stravy. Mhm. Ty idiot. Taký úchyl. Dobre, ja nevidím. Zatiaľ urobíme len plot Urob a to. potom to dostavíme. Máš plot? Ne. Mám 2 ploty, 1 plot. Počkaj, idem vyrobiť. A kde chceš nechať tie krávy? Veď oni sú tu na záhrade. A nezmiznú ti? Nie. Keď hej, tá bude po nich. Dobre. Dobře. Jak sa to robil plot? Ani ja neviem. Aha, už viem. Idem vabiť sliepku. Nie, sliepku nie. Už sa stalo. Omylom. Som okolo neprešiel. Dobre, haďa. Vráca. Hej, vráca. Vráca, naháňajme to. Ona ma rada. Už ide za mnou. Poď sem. Poď. Áno, pľav. Poď. Taký hráč Dada zomrel. Zabil ho Luke.
Sheep. Mhm. Kill you, sheep. Kde ich mám dať? Mám sliepku. Ježiš, ovca. Poď sem, ovca, poď sem. Poďem. Musíš k nej. No, kúkaj, už si mi to zasa prebehol. Poď sem. Počkaj, ja ju tam dotlačím, ja na ňu serem. Aj keď to vyzerá divne, nevadí. Zatiaľ tie zvieratá dáme tu do tej onej. A postavíme farmu. A potom zdrhla ti sliepka. Áno, viem, rovno do domy. Zase zabijem. Sorry. Mám chuť zabiť sliepku. Poď. Vieš čo, Sarnaju, dotlač ju tam. Takže mám, ty si to unik. Ide rýchlejšie. Ne, nejde. Ide. No. Čakaj, mám tu vajca, možno vyjde sliepka? Tak nie. Rozmnožíme ich. Aha, vlastne dopí. Nevadí. 2 kravy. Jak ich chceš rozmnožiť, keď nemáš ani ešte jednu ovcu? No veď to. Pomoc. Tak počuj, klikáš myško, že ty idiot. Videl si toho creepera? Áno, videl som. Ten Spoza creeper domu, jak vybuchol. A ten creeper druhý, on proste zomrel a on ešte letel jak raketa. A čo s tým? Čo? A čo ja s tým? To nič. Kráva, poď sem. Ej, Ona ti nepôjde na semeno. si istý? Áno. Ona chodí iba na obydlie. Ty kráva glúpa, kde ideš? Moje semeno babí všetko. Poď ti to. Sliepka. Slepička. Ach, creeper. Dá sa vabiť na semeno? Čo sa? Či sa dá creeper vabiť na semeno? Daj mi obilie. Obilie mi daj. Na čo? Vidím ovce. Ja mám iba jedno. Ach, ježiš. Idem čo najďalej od teba. Ježiš, to je glúpa kráva úplne. Ja ti serem, glúpa kráva. Chcem, aby tú jamu prešla a tá glúpa kráva, ona ide, otočí sa a ide ešte do tej jamy. Čistá kráva. Zjem pavúčie oko. Na čo? Neviem, to len tak. Sice som otrávený, ale nevadí. Dobre. Ja som si zobral 3 obilia. Ovče. Mám field. Či. Yes, mám luk. Ty švinco. Čo? Že švinco. Ha? A ja tu mám pred sebou 3 skeletónov, zombíka, pavúka a po ľavej strane mám asi 4 creeperov. Dobre, jeden pavúk je dole. Matrix. Pavúk! Není vymačák! Svine. Zabiť vás je malo. Poď. Fúkať sa ty svine. Dobre, poď. Poď. Vidím ťa. Poď. Ješko. Poď. Mám 2 ovce.
Ovce. Otvoríš mi bránku, hej. Nemôžem. Prečo? Zombík. To bude Milena a Lada. Už ich máš. Aha, máš 2 ovce. Tam je ešte jedna potom. Na tu sa. Kurča a krávu. Kurča som našiel. Bolo dobré. Mm, Chutilo mi. Ovce, krávy? Či ovce? Neprejdú sa všetko. Sú modré ovce. Ovesky. Ovecky. Ovce, poďte. Otvor mi bránku. Nemôžem, bo ujdú. Pod najskôr ku baránky, až potom. Počkaj, tak musím výjsť. Vidíte? Vy ste múdre. Nejak to tá kráva. Oni ešte prejdú aj na ten most. Hej. Úplne. Už sú úplne jak tá kráva. Tani. To čistá retardácia. Si robí srandu. Díky. Ty moja miloda. Teraz som spadnul určite. No tak nie. Poďte, poďte, poďte. Hej, poďte, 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 poďte. Poď, ty. Ona tam zostane stať. A tu mám, no poďte. Ste retardované. 17 minút, vieš čo robím? Vabím ovce. Balíš. Retardované! Ja vás tak nemám rád, viete o tom? Čak, Mileda, poď. Oni odchádzajú. Nemajú ťa rádi. Poďte. Ty si debil. Ja viem. Oni Poďte, poďte, poďte. už majú malé. No však, dotlač ho tam. Hej, tu. Kde až? Ku mame? Tá pod za mamu. A ja to není mama. Nevadí. Ja dotlačím mamu. Ja dotlačím. Retardovanú blondínu. Kúkaj, to je glupa. Napodobne. Veď ona ona nám zničila trávnik. Za to zaplatíš. Ne, prečo si ju hitol? Nehytol som ju. Aha. Však ty... Poď sem. Nie, poď sa... Toto je glupa, toto glupania. Počkaj, vlastne ja mám seno. Á, už jak ide, kúkaj. Ty si mu zobral, ty svinia. Ja sa snažím doviesť. Kde je ten zasratý to ten? To čo? Aha, tu počkaj, ja ti to otvorím. No, tak aj... Tak a dotlač. Dotlač ich, alebo to je jedno. No. Si robíš srandu. Zdrajú ti. Ja Čau, viem. krava. No poď. kurva. Kde ty by si chcela ísť, ha? Horor. Áno, ešte si ujdi. No, idete? Idem dotlačiť. Nie, poď sa... Kravaty sa nikde nepohne. To je retardovanosť. Aha, biela je mama. Nie som rasista. No, měl si tak. Černý je otec, biela je mama. Asi nesi vy. Taký aj. No, choď. No konečne. Poďme. Chytnem ťa tam, uvidíš. Aha, oni nemôžu prejsť. Teraz, no konečne. Chápeš, ona mi zdrhne, to je retardované.
Nie. Ty čo robíš? Nedávaj tam tie Dobre, ešte. môžeš, že sa snažím zastaviť tú kravu od ty. A tam je jedna. To tá, Poďte. otec je tam. Dobre. Dobre. A ešte otec je Ja ich tu tam. budem držať, hej. Dobre. Otec, no poď. Dáš si obilie, no poď. Poď. Ti. Jaký škulavý. Prečo pozri, všetci na mňa pozerajú. Mhm. Už ide. Môžeš výjsť, ale rýchle. Nie, že zdrne! Rýchle vyjdi, ty si... No, konečne. Teraz ideme toto. Pariť Sparých. sa snažím. Kúkaj, čo mi urobili s obiliami tie spine. To sa nedá Čo to? pariť. Dobre, už sa stane. Ty chceš a ty nechceš. Kúkaj, oni sa spolu spária. Krava plus ovca. Čo pozerať? Erik, nemáš semeno? Hej. Na čo ti bude? Ja idem pariť šliepky. To čo bolo? Magic, ja som mal v ruke strom, chcel som ho posadiť, zasadiť a zrazu mám v ruke obilie. A čo s tým? Nič, Magic. Krásne. No kúkaj na tú Tam sa hlavu. nikto nesparil, tam je stále taký istý. Počkaj, ideme ono. Postaviť stodolu. Kúkaj. Pomoc. Dobre. Dobre, sa na toto ani žežeru. Ja sa musím dojsť. Kde postavíme to tu, stodolu? Neviem, ale video má zatiaľ 22 minút. Toto by stačilo, stodolu postavíme v ďalšom dieli. Ja by som dal, že 100 dolu postavíme a koniec. No tak dobre, možno tak. Ja chcem na šlepku. Tak ale kde bude stodola? Alebo dobre, 100 dolu bude v ďalšom dieli. Ne? Mhm. No tak. Ne, nedávam tak hore. No tak my sa s vami lúčime a... Čaute. Čau.